Ahojky, ako stále aj dnes vás vítam v novom príbehu. Volám sa Anka a prípad, ktorý som si pre vás pripravila, je viac ako šokujúci a musím sa priznať, že s takým niečím som sa ešte nestretla. Už si len nájdete príjemné miestečko, vezmite si tečku, čajček alebo kávičku a započúvate sa do ďalšieho neskutočne šialeného príbehu. Susan Monika sa narodila ako chlapec menom Steven Bushman v Kalifornii v roku 1948. Počas vojny vo Vietname slúžil v americkom námorníctve. Po čestnom prepustení do dôchodku sa rozhodol žiť ako transgender žena a tak sa zo Stevena stala Susan. V roku 1991 si Susan kúpila 20-akrovú farmu, vo vidieckom meste Vimer v Oregone, kde sa starala o stádu ošípaných a prevádzkovala firmu na stavbu plotov a brán z stepaného železa s názvom White Queen Construction. Keď Monika prvýkrát kúpila svoj majetok, boli to nezastávané lesy. Keďže potrebovala pomoc, tak si na farmu najala 59-ročného Stefana Delicina, ktorý pre ňu pracoval ako údržbár. Stefan po nejakom čase za záhadných okolností zmizol. Za ten čas si Susan postavila veľkú stodolu a začala pracovať na dome. V roku 2013 si na farmu najala ďalšieho pomocníka menom Robert Henny. Ten slúžil ako údržbar, robotník a tesár. Čokoľvek od neho požiadala, urobil, povedal bývalý zamestnanec syn Lemins. Robert Susan našiel cez inzerát na Craigliste. Jesse Henny povedal, že jeho otec Robert a Monika mali medzi sebou dohodu. Otec mal dať Susan časť peňazí s tým, že ostane na pozemku s prísľubom, že Susan postaví dom z dola nahor. Jesse povedal, že jeho otec si ten pokoj a ticho v užíval. Proste mu to tak vyhovovalo, v decembri roku 2013 sa však niečo stalo a môj otec nečakane zmizol. Nevideli, nepočuli sme o ňom nič, už viac ako dva mesiace. Všetci sme začali panikáriť, čo sa mohlo stať, že sa prestalo ozývať, povedal Jesse. 1. januára v roku 2014 sa Robertové deti rozhodli svojho oca na farme navštíviť hovorili so Susan, ktorá tvrdila, že ho nevidela, odkedy pred 4 mesiacmi u nej s prácou skončil. Vraj sa rozhodol odísť nevedno kam. Chcela len, aby sme prišli vyzdvihnúť jeho veci. To bolo všetko, povedal Jesse. Keď si na dvore všimli oco príves, hneď vedeli, že niečo nie je v poriadku. Robert by svoj príves vzal zo sebou a tak im to všetko prišlo divné prívese našli jeho koženú bundu, ktorú stále nosieval. Robertov pes stále pobehoval hore dole a boli tam aj jeho všetky nástroje, ktoré pri práci používal. Jesse povedal, že z toho mal veľmi zlý pocit a jeho telom prešli zimomrelky. Robertove deti záhadnú stratu oca i hneď nahlásili ako nezvestnú osobu úradu šerifa okresu Jackson. Dozvedeli sa, že odkedy Roberta nikto nevidel, prešli mesiace a bolo o ňom známe, že žil výlučne z peňazí, čo stiažovalo sledovanie jeho pohybu. Po nahlásení detektívy vyrazili k Susaninmu pozemku, aby sa jej spýtali na Robertovo zmiznutie, keďže bola poslednou osobou, ktorá ho videla. Nehnuteľnosť bola preplnená vozidlami, troskami a provizornými stavbami a rôznym odpadom. Vyzeral to tam ako na smetisku. Keď sa detektívy blížili, hovorili si, kde sme do preboha prišli, povedal Henderson. Susan povedala, že Robert žil a pracoval na jej pozemku zhruba 6 mesiacov, ale na jesen sa to všetko malo zmeniť. Vraj dostal znepokojivý telefonát, z ktorého bol naozaj naštvaný povedal detektív Henderson. Susan uviedla. Robert potom začal veľa piť a správať sa nevyspytateľne. Poláky si podráždený a agresívny. Nakoniec mi povedal, že na chvíľu odíde a požiadal ma, aby som sa postarala o jeho psa a príves. Úradom sa podarilo vysledovať Robertovu kartu Oregon Trail Electronic Benefit Transfer. Dozvedeli sa, že naposledy bola použitá v decembri roku 2013 vo Velmerte, Grand v Oregone, asi 25 minút jazdy od Susan inho pozemku. Bola použitá práve v ten deň, keď Susan povedala, že zmizol. Detektívy následne začali preskúmavať záznamy z bezpečnostnej kamery, ktoré ukázali, že Susan bola tou, ktorá použila Robertovú debitnú kartu. Vtedy detektívovi Hendersonovi došlo, že niečo tu naozaj nehraje. Policajti u Susan a na jej pozemku vykonali prehliadku. Ako som spomínala, dôstojníci boli v šoku. Všade sa hromadil odpad, hnijúce jedlo, priemyselný odpad a o mnoho viac. Miesto, kde Susan bývala, bolo naozaj desivé. Bol tam veľký neporiadok a neskutočný zápach. Potom na jej pozemku v blízkosti rybníka vyšetrovateľia zbadali niečo skutočne znepokojujúce. Na zemi v tráve ležala ľudská noha. Všetkým od začiatku bolo jasné, že nejde o kose zvieraťa. Táto noha bola oddelená z strednej časti stehnej kosti až po prsty. Detektívy, potom čo boli svetkovia, priviedli Susan k šerifovi na výsluch. Aj keď sa nebránila, stále popierala to, čo už začalo byť všetkým viac menej jasné. Po niekoľkých hodinách, čo bola konfrontovaná s nálezom ľudskej nohy na pozemku, vyrozprávala bizarný a znepokojúci príbeh. Susan tvrdila, že jedného dňa predchádzajúcej jesene našla svoje ošípané jesť. Veľmi dobre vedela, že ošípaným ešte je znedávala, a tak sa pozrela, aby zistila, čo jedia a uvedela Roberta, ako tam leží so svojimi vnútornosťami všade naokolo. Keď sa jej detektívovia opýtali, prečo mu nepomohla, odpovedala. Čo som mala robiť, veď už bolo jasné, že je mŕtvy a navyše by som ošípané nedokázala od jedla otrhnúť. Tak vzala svoju zbraň a Roberta zastrelila. Povedala, že ho vlastne zachránila, aby sa viac netrápil. To isté by som urobila aj svojim prasatám, ak by som vedela, že trpia. Viem, že to bolo zlé, ale čo som mala robiť? Aj tak už bol mrtvý. Susan potom Robertové telo nechala v ohrade, kým sa ošípané dosytosti nenajedli. Po niekoľkých dňoch zobrala jeho pozostatky a uložila ich do vriec na odpadky. Do jedného z vrie sa neskôr dostalo nejaké zviera a vyťahlo pozostatky Robertovej nohy k rybníku. Susan povedala, že úradom o incidentne úmyselne nepovedala, pretože sa bála, že zabijú jej milované ošípané. ako tak premýšľam, chcela som k tomu niečo dodať, ale ako si nenachádzam slov. Na otázku, čo ešte môžu vyšetrovateľia nájsť na jej pozemku, po dlhom vypočúvaní nakoniec povedala, že môžu tam nájsť aj niečo oveľa horšie. Monika vyšetrovateľom nakresla mapu svojho pozemku a do stredu dala písmeno X. Potom vyšetrovateľom povedala, presne tam nájdete Steva. Steva Delisina bol na sjúzenom pozemku rok údržbarom predtým, ako sa tam dostal Robert. Susan tvrdila, že v lete roku 2012 sa jej stratili dve zbrane. Povedala, že ich našla u Stefana a tak ho konfrontovala. Zala jednu zo zbraní a po dlhšom naťahovaní vraj vystrelila a Stefana trafila dozadu do hlavy. Namiesto toho, aby guľka Stefana usmrtila, stal a prenasledoval Susan smerom k jej stodole, kde vzala svoju pušku. V jednej chvíli počas zápasu bol Stefan na kolenách, a ona sa postavila za neho, zdvihla pušku a opäť ho strela do hlavy. Na to vzdala Stefanové mŕtve telo a nakrmila nimi ošípané. Keď s ním skončili, pochovala zvyšky, ktoré z jeho tela ostali. Chuderka musela sa hrozne brániť, keď ho zozadu zadu zastrelila do hlavy počas toho, čo on kľačalo. Pred koncom výsluchu sa detektívy Susan opýtali, či sa na pozemku nenachádzajú nejaké ďalšie mŕtve tela. Svojou odpovedou všetkých zmrazila. Citujem. Ak vám poviem o ďalších 17, strávim zvyšok života za mrežami a moje ošípané zabijete. Oni za nič nemôžu, zjed len to, čo som im dala, Susan Monika bola zatknutá 14. januára v roku 2014 a obvinená dvoch bodoch obžaloby z vraždy a týrania mŕtvoly prvého stupňa, ako aj z krádeže identity. Jej ošípané boli následne utratené. Susan bola tak mimo, že by bola za jej ošípané ochotná zaplatiť i svojim životom. Keď sa jej opýtali, či jej niekedy nejaká ošipana oblížila, tvrdila, že len raz, ale nič vážne sa nestalo a že to bola jej chyba. Počas nasledujúcich týždňov desiatky vyšetrovateľov miesta činu prehľadávali majetok Susan a vykopali viac ako 100 dier. Našli pozostatky Henryho Delisina a množstvo osobných vecí vrátane veľkej hromady topánok, ale žiadne iné tela sa na Susanom pozemku nenašli. Na súdnom procese so Susan v apríli roku 2015 jej bývalá spoluvezenkynia Jordan Ferris vo väznici Jackson Country svedčila, že Susan jej dala narodinnú kartu, na ktorú napísala Najslačia vrahyňa v okrese Jackson. No čisto teoreticky, ak by som bola vrahyňa a niečo tak krásne by mi napísala žena ako je Susan, asi by som si hodila mašľu. Veď uznajte sa mi. Jordan tiež vypovedala, že jej Susan povedala pravdu o Robertovej vražde. Citujem. Susan mi povedala, že Robert a ona sa pohádali, pretože bol opitý a otravovali ju zastrelila ho a potom ho strčila do ošípaním, ošípaným, ktoré sa o všetko postarali. Potom, čo porota hodinu premýšľala nad rozhodnutím, 21. apríla 2015 uznala Susan Moniku vinnou vo všetkých bodoch obžaloby. Bola odsúdená na minimálne 50 rokov väzenia. Vo vzduchu ale vysí otázka, či si ju za náhodou v priebehu rokov neusmrtila ďalšie obete. Môj laický názor podľa všetkého, čo som sa dozvedela o Susan mi hovorí, že Susan naozaj prasa tam sem tam hodila niekoho. To je bol nepohodlný. Keď sa vyjadrila, že jej prasata za nič nemôžu a zjedia len to, čo im dá, na 99,9% verím, že pri ošípaných skončilo viac ľudí. Čo si o tomto myslíte vy? Susan Monika tvrdila, že Roberta Henny ho zabila len preto, že ho zažíva žrali ošípané a nechcela, aby sa trápil. Najhoršie na tom je, že namiesto toho, aby Robertovi pomohla a zastrelila svinu, zabila radšej Roberta. Totižto jej svine pre ňu boli všetkým. Psycho. Neuznávam nezmyselné vraždy, no v jednom prípade to považujem za normálne a to v prípade, keď ide o sebaobranu, ale toto, čo dokázala Susan, je už úplne iný level. A tu sa končí príbeh. Nezabudnite na odbera like môjho kanálu. Už nejaký ten komentík poteší. Zaujímam ma, čo si o príbehu myslíte a rada vaše názory čítam. Ak nestihám, pošlem aspoň srdiečko, aby ste vedeli, že som váš komentár zaregistrovala. Dobre, už končím, lebo som sa zase ku koncu nejako rozkecala. Prajem vám pekný podvečer. Vaša zlobilka 86.